Tradičný trojkráľový turnaj v stolnom tenise spojil v prvej polovici januára priaznivcov tohto športu z Hlohovského regiónu. Turnaj sa tento rok opäť vrátil do priestorov telocvične základnej školy Arpáda Felcána a už po 12. krát ho organizovalo okresné centrum KDH Hlohovec. Je to priestor, kde sa môžu stretnúť ľudia, ktorí sa chcú trošku hýbať, sú tu aj športovci lepší, aj takí amatéri. Takže je to vytvorený priestor na také komunitné stretnutie a sme radi, že sa títo športovci stretnú a majú možnosti vymeniť aj športové skúsenosti, aj také ľudské. Do troch kategórií bolo rozdelených 25 hráčov. Turnaj je super, že sa niečo také deje v Hlohovci, každé športové podujatie je skvelé a treba, aby ľudia prišli a zapojili sa. Zatiaľ sa mi podarilo vyhrať, takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. Nechám sa prekvapiť, sú tu určite dobrí hráči, takže uvidíme. Superi, taký priemer, hrajú dobre, nehrajú tak, že by sa nedalo. A neviem, bol by som spokojný s druhým aj s prvým miestom. Samozrejme, ako každý chce vyhrať, to je neodkrepiteľné. Ale sú tu silní superi a preto bude to ťažký boj. Prvé kolo som vyhral, ale ešte ich je strašne veľa, takže máme tu jedného, o ktorom viem, tak ten minulý rok vyhral turnaj, takže asi to bude ťažké. Cieľom súťažiacich bolo najmä zabojovať o prvé priečky a tak uplatniť svoje získané skúsenosti v stolnom tenise z tréningovej prípravy. Sú vytvorené tri pavúky, pretože máme tri kategórie, takú detskú, amatérskú a registrovaní hráči, aby teda bola zachovaná nejaká taká spravodlivosť a aj takého športového ducha, aby sme zachovali. Takže teším sa na všetky tie športové výkony a aj na jednotlivé hry. My hrávame túto miestnej telocvičny na 3. základnej škole. Tento šport sa dá dlhšie vykonávať ako nejaké ťažké športy, hokej, futbal. To už pre tých starších nie je a tu sa proste aj taký kolektív, stretneme sa a porozprávame a je tu ako fajn kolektív. Ďakujem kamarátovi Miškovi Čechvalovi, že u ňoho v pivničke môžeme trénovať každý týždeň, takže tam som načerpal nejaké skúsenosti. Okrem tohto pôsobím v KSTK Leopoldov a hrám zápasy, 3. ligu a 1. Chcel by som zlepšiť forehand, backhand a hlavne podanie a ísť dopredu s tým. Keď to všetko pôjde dobre, tak do tej prvej až extra ligy sa dostať. Kde budem za aký klub hrať podľa toho? Víťazom 12. ročníka trojkráľového turnaja v kategórii registrovaných hráčov bol Tomáš Lukáč. Za neregistrovaných hráčov sa najviac darilo Jozefovi Šulhinovi a prvé miesto v kategórii detí si vybojoval Samuel Kováš. Takže sláva víťazom a česť porazeným. Najdôležitejšie však bolo nesedieť doma v tomto nepriaznivom počasí a zúčastniť sa. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.